Za mnou je vidieť projekt, ktorý je zariadenie pre seniorov, možno také atypické pre 12 klientov, takého komunitného charakteru. V každom domčeku z troch, ktoré vyrastú, bude po 4 klientoch, budú mať súkromie, každý bude mať svoju vlastnú izbičku, ale zároveň budú mať aj spoločné priestory, kuchyňu, obývačku, spoločenskú miestnosť. Zariadenie je financované z plánu obnovy s prispením z rozpočtu našej obce. Rozpočet je vyše 1,5 milióna. Príprava projektu trvala viac ako 2 roky. Realizácia stavby začala vo februári, ukončená musí byť v marci roku 2026. Potom nás čaká prípravná fáza, zabezpečenie personálu, klientov, no a financovania na tú ďalšiu prevádzku. V tej súťaže sa ujal náš rodák Miroslav Šustek, ktorý navrhol aj architektúru toho zariadenia. Chceme trošku odprezentovať to, že sa dá stavať aj moderne, z moderných materiálov, s modernými technológiami, ale s takouto tradičnou architektúrou, aby bola zachovaná aj pre ďalšie generácie. Väčšinou neodchádzajú do zariadenia pre seniorov čiperné babičky a deduškovia, ale ľudia, ktorí tú pomoc už naozaj potrebujú a vtedy to býva urgentné. S tým umiestnením býva veľký problém. Častokrát je to až za hranicou nielen okresu, ale aj nášho kraja. No a nás presvedčilo aj to, že aj v súčasnosti máme obyvateľov našej obce, ktorí sú v nejakom zariadení a je nám to veľmi ľúto, pretože vieme, že im chýba nielen rodina, ale chýba im aj tá rodná obec, kde strávili celý svoj život. A boli by sme veľmi radi, aby aj tí obyvatelia, ktorí sú v iných zariadeniach, sa mohli k nám do Vrboviec časom vrátiť.